My sme s hudbou vesmírnou a toto je Mood of the Month, alebo nálada tohto mesiaca. Aké výzvy nás čakali? Na čom sme makali? Ako dlho sme spali? Čo sme jedli? Koľko káv sme vypili? A čo plánujeme? Sleduj a dozvieš sa. Chutila kávička. Je to výborné, naozaj. Oplatí sa. Sorry za počúvať, že kde je káva. Áno, naša káva si chceme najlepšie, priatelia. Káva je úplne, že mother father specialty. Ale keď ste v Prahe... Aká je naša káva? Naša káva je káva. Akože to... Pointu si pochopili, proste chutím a to sa teším. Dnes nás okrem kávičky čaká aj Mířo Mřás. A nikdy som ho nevidela, tak som zvedavá. Čo to bude za človeka? Tá legenda, o ktorej sme ti hovorili. A hovoril som si, že urobím ekonomickejšiu variáciu. A teraz to bolo všetko, čo som vám chcel povedať. Stihli sme to teda stať. Východnice Nemecka, no plný pokraj. Dnes sme riešili veľmi veľa organizačných a logistických vecí skrz koncerty. A kde hráme s babami, kde hráme sami, ako tam pôjdeme, akým autom, kedy, prečo. Do toho sme mali skúšku skoro celý deň. Cvičili sme jak blázni 100-300. Máme tam veľa zmien, tak snáď nám to pôjde dobre. Chcem iba slobodu a obyčajný čas, vedieť, kam odišiel deň, kým hľadali sme viac. Na naše koncerty si toto spievať s nami, kamoši. A povedzte aj ostatní, že sa oplatí byť členom. Neviem pochopiť, ako niekto dokáže bez tohto v živote existovať. Milujem svoj život. Bola som práve behať. Kamoši, odporúčam vám nechodiť behať teraz v týchto 30-kách. Ja som mala chvíľkami pocit, že odpadne. Nepreháňam. Fakt, to teplo je hnusné. Sme v Příbore a dostali sme brutálne ubytovanie, hej? Fakt, že krásne. Do tohto bytu sa vchádza tadiaľto a hneď je tu výťah. Takže takto z bytu do výťahu. Je to super, nikdy som takéto nič ešte nevidela. Poďme na to. Slúpou vesmírnou, Slovensko. Máme tady ako večeři. Kde máš Příbor? Tu je všade Příbor. Tady se rukama? Všetko sa dialo tento týždeň. Nemám k tomu ilustráky, tak aspoň vám porozprávam. Presťahoval som sa naspäť, odišli mi poslední hostia. Vyblokoval som si všetko na Airbnb, nech už sa mi tam nikto nebukuje. A čo ešte som chcel povedať? Točím klip Latrino Cubano. Tak som sa zasekol vo výťahu. Toto je Gastromood, přátelé. A my sme na keramických dňoch v Pezinku a je nám fantasticky. Teším sa na jedlo. Bude nám ešte lepšie. No, tak som tu už hodinku a 10 minút. Stále nikto nikde. Technik mal prísť do 50 minút. Neviem, či príde, či nepríde. Chcel som povedať niečo strašne dôležité, zaujímavé, ale vlastne to úplne jedno, lebo mi nič nenapadá. Takže kamoši, som 2 a 3/4 hodiny. Pozdravujem Schindler, je to hrozný pocit. Premýšľam, čo sa zmenilo. Aha, vyťahli sme tie šáločky, ktoré sme si kúpili na keramických trhoch, dňoch. To je všetko. Čo sa tam deje v tých svete? Priatelia, tu sa točí klip Latrino Cubano. Z výťahu som sa, chvála Bohu, dostal. Som zachránený. Přátelé, tak sa to rozbieha. Aha, čo nám tu dali? Dali nám sem plagátik pred Kultúrák. Dnes 18:00, už to vypukne, ale vy keď to sledujete, tak už máme dávno potom. Už je to puknuté. Ale toto je začiatok pondelku, ty kokšo. Sára, kde sa... To by sme smiešne. Kde sa nachádzame a čo vlastne teraz ako pripravujeme? Nachádzame sa momentálne v Karlovke, v kultúrnom centre. Tu budeme mať celodennú zvukovú skúšku s našimi zvukármi, hudobníkmi, tanečníkmi, proste so všetkými. A večer to tu vypukne, lebo sme si povedali, že to využijeme. Zavoláme nejakých kamošov, fanúšikov známych a spravíme im taký verejný mini koncert pred letnou sezónou. Prečo je dôležitá takáto skúška veľkolepá? To sa spýtajte technických zložiek. Je potrebná tá príprava, tá súhra, to stretnutie tých všetkých ľudí. Zároveň aj so zvukármi je super, že sme sa stretli, lebo si nastavíme zvukové veci, aby všetko potom na koncerte šlapalo ako hodinky a aby to bol jeden skvelý, nezabudnutelný koncert.
ľudia, boli ste úžasní. Veľmi sme si vydýchli konečne niečo, čo sme týždne doslova riešili, tak konečne je výsledok tu. Som tu zo slušnosti, prosím vás, som tu zo slušnosti len pre vás. Priatelia, teraz skúšame zo slušnosti s našim novým gitaristom, ktorý je tu, pretože zajtra hráme koncert v Malých Bieliciach a bolo by dobré, keby sme si to s ním prešli, pretože on s nami ešte vlastne teraz hrá úplne že prvýkrát, takže sledujte historický záznam tejto udalosti. Kamoši, tak sme v štúdiu, pozeráme si záznam z koncertu z Karlovky a riešime, že čo je dobré, čo nie. Makáme. My boli ráno v skúšobni, teraz sme v štúdiu. To pôjde takto ďalej, tak neviem, skončíme na koncerte, ale to až zajtra. A opäť sa ide na natáčanie Latrino Cubano, už je to tretí deň, čo vlastne natáčame. Dúfam, že natočíme všetko a ešte zajtra nám tuším ostávajú nejaké 2 zábery. Držte palce. Ja už som v divadle, hráme Olivera, posledný Oliver v tejto sezóne. Musím povedať, že dnešná skúška bola podľa mňa veľmi plodná, bola aj krátka a zajtra nás čaká koncert. Teším sa už na túto letnú sezónu a v podstate zajtra je taký prvý oficiálny letný koncert s celou kapelou. Tak máme tu nedeľu ráno. Ďakujem všetkým, ktorí prišli. Je to proste super hrať s hudobníkmi a hrať naživo a na to aj pre mňa plne inú energiu. Dnes som moderoval odovzdávanie cien a vyhlásenie výsledkov súťaže Rodinný dom. Súťažili stredné školy so zameraním na stavebníctvo. A bolo to veľmi zaujímavé. Tie ich projekty, ktoré som videl, zároveň komentár poroty. Tak môj týždeň bol založený na tom, že som cestovala každý deň do Nitry a skúšala posledný týždeň v divadle. Ja som Sorizo a hrám sa na Sáru, pretože Sára, keď točí niečo do múdu, tak väčšinou to točí v takomto nejakom prostredí, kedy je nič nerozumieť. Sára, sorry. Odohrala som predstavenie Drakula, ktorého sme hrali ja som ho hrala asi po roku. Do toho sme mali tento týždeň aj koncert s chalami. Priatelia, tieto multifunkčné ženy. A tento multifunkčný pánko. Skoro sa dívam na to, že čo všetko točíš, ale vravím si, no a čo? Každý si nájde mačo. Furt dačo. Každý má volačo. Furt dačo. Čakáme, stále čakáme, na všetko čakáme. Dnes večer sa mu chcem zapáčiť, aký bude sa aj mojej mami dotýkať. Vyhral to som po takový šušťačku. Nemá tu náladu si. Spievaj si so mnou. Ešte. Wow. Je polnoc, toto je mood a ty tu budeš strihať, tešíš sa? Takže priateľa, takto sa končí nedeľa s hudbou Vesmír, moja. Tak, to bolo od nás na teraz všetko. Ale si zvedavý, čo nás čaká na budúce? Lajkuj, komentuj, šéruj, ale hlavne nás odoberaj a zapni si upozornenia, lebo prinášame Mood of the Month každý mesiac. Ahoj.